Priatelia moji, šermiarky a šermiari. Vo chvíli, keď počujete môj hlas, som práve od vás vzdialený 300 kilometrov a je mi smutno, že nemôžem spolu s vami prežiť dnešný magický večer. Prihováram sa vám, aby som aspoň takto vytvoril myšlienkový most medzi sebou, vami a do tretice nami všetkými a minulosťou. Zišli ste sa tu dnes, aby ste oslávili vyhlásenie zimného kľudu zbraní a budete teda svedkami uzavretia jedného životného cyklu. Hrady a pódia osierejú a vy na dlhé obdobie prejdete do anonymity. V tom ste v súlade s prírodou. Tak ako stromy na jeseň sprchnú, aby na jar všetkých prekvapili vytrisknutím tvorivých síl v kvetoch, tak aj vy na jar s novým elánom skrížite zbrane. Na rozdiel od prírody sa však v medziobdobí nemôžete a nesmiete uložiť na zimný spánok, ale čaká vás tá najnevďačnejšia, ale najdôležitejšia práca, obnova, údržba a nová tvorba. Prirovnám to k ľadovcu v Atlantiku. Len malý kúsok je z neho viditeľný nad vodou, 10-krát viac jeho pod hladinou, ale bez tej ponorenej masy ľadu by tých 10% nemohlo vytrčať. Tá viditeľná časť ľadovca, to sú vaše úspechy. Potlesk, uznanie, honoráre, skrátka všetko, čo pod súhrnným pojmom sláva, pochádza z účinkovania. Tú 10-násobnú masu potu, odriekania a obetí všemožného druhu, ktorými vykupujete každé predstavenie, verejnosť nevidí a ostáva na najvyš tušená. Tak to nakoniec má byť. Ak vystúpime pred verejnosť, sme reprodukční umelci. Ponúkame šermiarske umenie a divák nás odmení potleskom. Čo nás to stojí námahy, to je náš skrytý vklad. Za čo ten vklad je tajomstvo každého z nás. Každý totiž prišiel k šermu z iných pohnútok. Niekto z hlbokých, niekto z plytkých. I niekomu je šerm zmyslom života, inému príjemným rozptýlením. Jedno však máme spoločné. Kto šerm ochutnal, kto ho precítil všetkými zmyslami, stal sa mu šerm drogou. A nie len to. Môj priateľ z detstva Janko, ktorý už roky sleduje historických šermiarov, raz veľmi príhodne poznamenal. Peter, vás by mali všetkých z princípu preventívne zabásnuť. Hovorím mu, prečo pre Boha? Pretože vy ste emigranti. Sice nie v priestore, ale v čase. A to je asi to hlavné, prečo nás šerm všetkých tak silno strháva, prečo nás tak silno pôsobí. Stretávame sa tu, aby sme sa podielali nie na maškarnom plese. Náš kostým nie je len prestrojenie. Kostýmom ako vstupenkou prenikáme do iného sveta. Sveta, ktorý si formujeme my sami. Sveta, kde biele je biele a čierne je čierne, kde povinnosť, česť a odvaha majú ešte svoj pôvodný význam. A láska, aj tá. Ale pozor, nesmieme si nič navrávať. Náš svet nie je historický svet. Je iba jeho idealizovaným obrazom. Obrazom, do ktorého tvrdá realita preniká len náhodne. Niečo ako opakovaný pokus, vylepšený model, kde smrť nebolí a údery sa rozdávajú len čestne. Do tohoto sveta sa utiekame, aby sme unikli všednosti a ubíjajúcemu spriemerovaniu svojej ľudskej jedinečnosti. Pravda, naše výlety majú len krátke trvanie. Neostávajú však bez účinku ani na náš reálny život. A tu sme pri koreni veci. Obe tieto hodnoty sa prelínajú. Realita a náš živý sen. Ostáva na nás, akým spôsobom sa ovplyvnia. Ľudský rod sa nemení od čias Shakespearea, Aristotela a hádam od čias muža s pestným klinom. Po celý čas sa však usilujeme o väčšie poľučtenie. Nikdy sa nám to nepodarí. A práve preto sme povinni znovu a znovu ten boj o ľudskosť v nás podstupovať. My sme si ako prostriedok zvolili cestovanie v čase. Je to dobrá a veľmi súčasná metóda. Aby sme si lepšie uvedomili jej aktuálnosť, dovolím si pre dnešný večer a pre vás všetkých som si pripravil 66. Shakespearov sonet. Ústatý životom chcem chrbát vystrieť v márach, keď vidím zásluhu žobrácky údel vziať a vedľa právzdne nič sa píšiť z piedestálu a čistej dôvere nastrojiť hnusný pád. Keď na purpure pôct nehodnú venčia hlavu a cudnosť dievčenská je všade na predaj a ten, čo právo má, sa márne hlási k právu a nadanému vládne, neschopný pobehaj, prostá reč umenia sa krúti pred vrchnosťou a hlúposť dôležito radí rozumu. A lož a pretvárka sú najbežnejšou cnosťou vo svete dobrota, kde posluhuje zlu. To všetko utrápilo ma a nechce sa mi žiť. No zomrieť iba tak je ako súhlasiť.
Nuž, myslím si, reku, nezomrime iba tak. Kým žijeme, urobme niečo pre lepšie vybudovanie toho nášho sveta ilúzií, aby on spätne mohol ovplyvniť náš každodenný skutočný svet. Že ako na to? Recepty nejestvujú. Každý máme svoju cestu. Na nej sú len 3 hodnoty. Poctivosť k svetu, úprimnosť k sebe a práca. Všetko ostatné je individuálne. Chceme zobraziť históriu? Pochopme ju. Buďme aspoň trochu tými emigrantami v čase. Hľadajme krásu v hudbe, poézii, heraldike, stolovaní našich predkov, tanci, remesle a že sme šermiari, nadovšetko v šerme. S revom a trieskaním železa o železo sa dostaneme najviac do predsiene histórie. Aby sme tam nestáli ako roztrasení prosebníci, ale mohli odísť hrdo doprostred sály a pokloniť sa jeho veličenstvu času, aby sme mohli z jeho rúk prijať lénom to, čo naše ruky už dávno dobili úsilím, a teda aby sme mohli zmeniť korist v právo, musíme byť tej koristi hodní. Usilovať sa byť tým najlepším, čo ktorá doba vytvorila. Byť v stredoveku trubadúrom, ktorý s piesňou na perách bojuje o česť svojej dámy. Byť v renesancii gavalierom, čo v 3. skrížení zbraní vysloví bonmot skôr než prebodne súpera. Byť v baroku švíhákom, čo si radšej rozviaže tkaničky na topánkach pred súbojom, aby dal najavo, že nemieni cúvnuť ani o krok a tu na tomto mieste zvíťazí alebo padne. Byť všetkým možným, skrátka byť. Našim lénom je naše jestvovanie v čase prítomnom i minulom, naše právo predstúpiť pred publikom a odovzdať mu posolstvo času. Na to môžeme byť hrdí. Hrdý, nie pyšný. Skutočná hrdosť je skromná. Prastarý zvyk komediantov prikazuje hercovi, ktorý mimo predstavenia vstupuje na javisko, aby obnažil hlavu. Vzdáva tým česť miestu, ktoré je hercovi chrámom, v ktorom prežije všetky svoje vrcholy a pády. Naším javiskom je obraz historického sveta, v ktorom sa pohybujeme pred publikom, pred priateľmi a každý sám pred sebou. Vážme si ho a chráňme si ho. Jeho osud je len v našich rukách. Priatelia, myslím, že som hovoril už dosť. Keď veľkému chánovi Kublajovi zomrel syn a jeho ministri mu prišli prejaviť sústrasť, chán ich pohybom dlane zastavil a požiadal ich: nehovorte mi slova. Hovorte k môjmu srdcu. To, čo som vám povedal, berte ako želanie do budúcej sezóny a zároveň moje najintimnejšie vyznanie o šerme. Ak to pre vás neboli len slova, spomeňte si na mňa vo svojom prípitku. Pocítim to.